Stiahnete si apku Fresh, kliknite na objavuj a otvorte si svet plný inšpirácie, chutí a výhier. Milujeme súťaženie rovnako ako vy, preto priamo v apke nájdete všetky prebiehajúce súťaže na jednom mieste. Hľadáte inšpiráciu na varenie? Máme pre vás stovky receptov s rozšíreným vyhľadávaním. Filtrovať môžete podľa kategórií, hlavné jedlá, šaláty, dezerty, ale aj podľa náročnosti, času varenia či alergénov. Ste vegánom? Žiadny problém. Viete si vyfiltrovať recepty priamo na mieru. A keď si recept vyberiete, stačí kliknúť na Nakupuj a všetky suroviny si jedným klikom pridáte do košíka. Navyše, naše recepty majú aj videonávod, ktorý si môžete prehrať priamo v aplikácii. Ak máte chuť si niečo prečítať, nepreskočte naše články, kde pravidelne doplňame fresh novinky, zaujímavosti o zdraví, trendoch či potravinách. Apka Fresh s donáškou a kupónmi pre ešte lacnejšie nákupy.